Ešte jeden detail, že ako rozlišiť veselú kurku od smutnej kurky. Toto sú kurky veselé. Pekné, čisté, biele. Žerú, bijú sa. Pijú. No. No a potom je tu takáto jedna. Ešte žije. Ale toto ja nazývam, že smutná kurka. Celý deň iba leží. Celá taká šmatlavá. Táto včera bola smutná a dneska vyzerá tiež takisto. No. Nežere, nepije, no. Takže z tejto asi tiež moc toho nebude. Takže takto to nazývam smutnou kurkou. Tieto krásne biele. To sú spokojné kurky. No. Takže tak.